Priestory kultúrno-osvetového centra obsadili prvú sobotu nového roka priaznivci šachu. Uskutočnil sa tu premiérový ročník memoriálu Jozefa Vacha a Ota Kovárika, dvoch bývalých členov šachového klubu Holíč, ktorí svoju životnú púť ukončili v roku 2020. Na memoriáli boli prítomní aj príbuzní oboch šachistov, ktorých na začiatku predstavili riaditeľ turnaja a predseda Holíčského šachového klubu Marek Ševčík. Od roku 2006 vediem šachový klub a odvtedy obidvoch poznám a poznám ich ako veľmi zodpovedných šachistov. Máme medzi sebou všelijakých šachistov, ktorí povedia, že prídu na zápas a neprídu a robia organizátorom starosti, ale títo dvaja boli príkladní, pretože na Ota Kovárika a Jožka Vacha som sa vždy mohol spoľahnúť. Vítam vás na tomto turnaji, veľmi si vážim, že ste sa zúčastnili v takom veľkom počte. Dúfam, že vám bude príjemné dnešný deň, príjemné stretnutie. Chcem poďakovať šachovému klubu pánovi Ševčíkovi za organizáciu, že to dali dohromady a tak vám želám, aby sa vám dobre hralo, aby ste mali na dnešný deň pekné spomienky a spomenuli si aj na týchto dvoch hráčov. Pevnú myseľ a veľa úspechov na turnaji prišla hráčom za mesto Holíč zaželať aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová. Lebo vidím, že šach má veľkú tradíciu ako v Holíči, tak aj v Skalickom okrese a počúvam veľmi rada, že máte tých aktivít naozaj veľmi veľa. Takže trénujete svoje bojové schopnosti, svoj charakter a držím vám palce, aby ste naozaj boli tým najlepšími víťazmi. Pozvanie prijal aj prezident Slovenského šachového zväzu Milan Roman. Po svojom príhovore poďakoval rodinám oboch zosnulých milovníkov tejto tradičnej strategickej hry a z jeho osobných spomienok nezabudol pripomenúť, čím špeciálni sa vždy vyznačovali. Šachisti majú vlastne také heslo, že game sum sumus, že sme jedna rodina, takže možno aj to, že celý život ste im umožnili hrať tie šachy, tak výsledkom toho je, že jeho, ich taká širšia rodina je práve tu. A je to preto, že oni mali radi túto hru, túto atmosféru, aj týchto ľudí a my sme mali radi ich. Ja si myslím, že týchto dvoch ľudí spájalo to, že mali veľmi neblízky a veľmi svojský zmysel pre humor. Podľa mňa si určite každý spomenete na kúpec hlášok, či už Otoša alebo Jožku. Ja mám teda okrem tej známej, že a sú Jožka Vacha a hrajú šach. Myslím si, že oni by boli, alebo by chceli, aby sme na nich spomínali s úsmevom a pripomínali sme si tieto ich hlášky a ten ich vtip, ktorým boli povestní. Takže ja im ešte raz dávam hold, vám dávam hold za to, že ste im to umožnili a verím, že tento turnaj sa bude len rozrastať. K šachovniciam zasadlo dokopy 53 hráčov, pričom 14 boli reprezentanti domáceho klubu a zahrať si prišiel napríklad aj syn Jozefa Vacha, Marián. Celý turnaj prebiehal pod dozorom medzinárodného rozhodcu Rastislava Diviaka. Hral sa tzv. Švajčiarskym systémom na 9 kôl s vopred stanoveným 10-minútovým časom na partiu pre každého hráča a 3-sekundovým bonusom pre každý ťah. Ešte pred vyhodnotením trojice najlepších hráčov boli ocenené aj dve šachistky, Karin Novomestská zo Štefanova a domáca Liana Ševčíková. Na bronzový stupienok sa dostal Tomáš Perička zo Suského so ziskom 7 bodov. Druhé miesto obsadil jeho klubový kolega Tibor Čajka taktiež so 7 bodmi, ale lepším pomocným hodnotením. Prvý ročník memoriálu napokon ovládol Ondrej Vadila z SK Slován Bratislava, ktorý nazbieral 7,5 bodu. Najlepší výsledok z Holíčanov dosiahol celkovo 8 Ivan Kubiš so 6 bodmi.
Organizátori aj samotní účastníci si turnaj pochvaľovali a dúfajú, že aj budúce ročníky sa budú naďalej niesť v duchu spomienky na dvoch obľúbených a výnimočných šachistov.